hup, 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 jako na houpačce. No tak je to náhlý. Je to náhlý vznět. Někdy jsem tohleto prohlásil jako kocevisto slovostě slovenská nová vlna. To bola búrka emócií na to, čo tu bolo predtým, tie stojaté vody. To mi teda úplne obrátili na hlavu, ako kľudne aj neostré, rozmazané, hlavne aby to malo emócie, atmosféru. Fascinácia je neuveriteľná, tých okamihov v živote. S fotkou, s portrétom. Všetky legitky, ktoré som mal. Jano byl, jediný, co mě napadá, že Jano byl neuchopitelný extrovert. Je to lepšie, než by to bolo niekde v šuflíku. Vtedy ma napadlo, že idem malovať do fotiek. Taká tá interakcia dosť často vznikala. Ženy to akoby videli, jasne, zase. Že to, jak to ja aj vidím a tak. A toto je dôkaz, že vlna nespí. Love je tam napísané. To už bolo toľko tých výstav, na ktoré som ani nechodil. Čo ja viem, že týždeň po Francii, po zámkoch a na lodiach a čo ja viem, čo Viedeň a to akože a New York, a Amsterdam a